Šiestý obrovský slalom tejto sezóny Svetového pohára. Slovinská Kraňská Gora. V štartovej listine 57 pretekárok z 20 krajín. Federica Brignóneová, na ktorú sa pozeráme, je líderkou celkovej klasifikácie obrovského slalomu po 5 odjazdených pretekoch. Petra Vlhová bude mať štartové číslo 6. Zatiaľ čo preteky, to lepší výsledok, dalo by sa povedať v tejto sezóne v obrovskom slalome. Technicky najnáročnejšej disciplíne. Petra Vlhová je úradujúcou svetovou šampiónkou a dnes v pozícii top favoritky spoločne s ďalšími pretekárkami, ako je Federica Brignóneová, rovnako Marta Basinová, na ktorú sa pozeráme. Taliankám sa v tejto sezóne mimoriadne darí, nielen v obrovskom slalome, ale celkovo je talianská ženská reprezentácia suverene najúspešnejšia a Taliansko vedie s veľkým náskokom pohár národov, čo sa týka ženskej časti svetového pohára. Už 21 pódiových umiestnení dosiahli talianske pretekárky v tejto sezóne, čo je naozaj už úctyhodné číslo. No a Federica Brignóneová je jednoznačnou líderkou Squadry Azzurri. Zatiaľ jej patrí druhé miesto v celkovom poradí svetového pohára. No a Federica Brignóneová bude mať dnes štartové číslo 2. V predchádzajúcom obrovskom slalome v talianskom Sestriere sa delila o prvú priečku s Petrou Vlhovou, dosiahla druhé víťazstvo v tejto sezóne, je zatiaľ jedinou viacnásobnou víťazkou obrovského slalomu tejto sezóny svetového pohára. Až do Sestriere platilo, čo preteky to iná víťazka, v Seldene Robinsonová, v Killingtone Basinová, v Courcheveli Brignóneová, v Lienci Šifrinová, no až v Sestriere Brignóneová získala ako prvá v tejto sezóne 2 víťazstvá, ale bolo to delené víťazstvo s našou Petrou Vlhovou. Takže všetko už je pripravené na štart prvej pretekárky. Štartové číslo 1 dnes bude mať Mina Fürst-Holtmanová, 24-ročná Nórka. Ideálne poveternostné podmienky. Teplota na štarte minus 4 stupne Celzia, v cieli minus 2 stupne. 42 bránok, z toho 3 prejazdové, to znamená 39 oblúkov čaká v prvom kole obrovského slalomu na pretekárky. Autorom trate prvého kola je švédsky tréner amerického tímu Magnus Andersson. Trať môžete počuť, je veľmi tvrdá, ľadová, takže pretekárky dnes budú mať naozaj veľmi dobré podmienky. Prvé kolo obrovského slalomu je postavené rozostupy medzi bránami 25 až 26 metrov. Vrchná časť je veľmi plynulá a potom pred cieľom príde prejazdová, ktorá je trošku horbolatá a po prejazdovej bráne sú 4 brány veľmi zatočené, ktoré budú veľmi dôležité. Holtmanová už v tejto sezóne jedno prvé kolo dokázala vyhrať. Bolo to v Courcheveli a tam napokon takmer získal aj prvé víťazstvo v kariére. 400 sekundy udelilo od prvého víťazstva. O toľko prehrala v sumárnom vyjadrení s Federicou Brignóneovou. Máme teda prvý výsledný čas 59,47 sekundy na trati pod Corentry. Štart vo výške 1171 metrov, cieľ je vo výške 836 metrov, čo predstavuje prevýšenie 335 metrov. Áno, mohli sme vidieť zaváhanie práve v tej časti, o ktorej som hovorila. Je veľmi dôležité, aby pretekárky zmenili rytmus, ktorý majú pred prejazdovou bránou. Brány sú zatočené, to znamená, že treba ísť naozaj zozadu na bránu a nie priamo na bránu, pretože potom zídu nízko pod a strácajú veľmi veľa času. Takisto Matej Gemza hovoril, že s Petrou na prehliadke tiež si práve pozerali toto miesto a je to veľmi dôležitá pasáž. Zrejme kľúčové a rozhodujúce miesto v rámci prvého kola. Na trati už je líderka celkovej klasifikácie obrovského slalomu po 5 pretekoch. 29-ročná Talianka Federica Brignóneová, prežívajúca zatiaľ najlepšiu sezónu vo svojej kariére. Strátila na úvodnom medzičase 700 sekundy, takmer identická vrchná časť v porovnaní s Holtmanovou, ale tie rozhodujúce pasáže na Brignóneovu ešte len čakajú. Ďalší medzičas už napovie viac. Stále je to 15 sekundy v neprospech Brignóneovej. Sezónu začala 5. miestom v Seldene. Naposledy, keď sa v Kraňskej Gore bojovalo v rámci podujatia Zlatá líška, bolo to v roku 2018, Brignóneová obsadila na tomto svahu 6. miesto. Teraz je o sekundu a 700 lepšia v porovnaní s Holtmanovou. Práve tá časť, kde Holtmanová stratila, tak tu Brignóneová zvládla precízne. Áno, naozaj je to posledný cieľový hang a môžete vidieť, že dá sa tam veľmi veľa stratiť, ale aj veľmi veľa získať, takže
je to veľmi dôležité. Tu Federika narazila ramenom do brány, ale nestratila tam žiaden čas. Štartové číslo 3 má francúzska reprezentantka Tessa Worleyová, ktorá sa vracia po zranení. Naposledy štartovala v Lienci 28. decembra, keď finišovala na 8. mieste. Má na konte 13 víťazných obrovských slalomov vo svojej kariére. No a lepšie sú iba 3 pretekárky v celej histórii obrovského slalomu. Áno, Tessa absolvovala drobnú operáciu. Nebolo to tým, že by sa zranila, bolo to tým, že mala kúsok krupavky, ktorý jej sa pohyboval v kolene voľne a vytváralo jej to veľké bolesti, takže vlastne jej koleno iba vyčistili. Preto ten návrat bol taký rýchly, aký bol. A dnes, pred dnešným obrovským slalomom povedala, že má veľmi rada takéto podmienky, kde naozaj treba byť technicky veľmi dobre vybavený a takisto tým, že sneh je ľadový, tak nie možno každej pretekárky to bude vyhovovať. Teda nie každá pretekárka rada jazdí na ľade. Worleyová je druhá o 54 sekundy za Brignoneovou. Mala veľmi dobre zvládnutú hornú časť trate, ale Brignoneová zostáva na prvom mieste. Zvládla tie rozhodujúce úseky zatiaľ najlepšie z tých úvodných 3 pretekárok a preto je jej pozícia pred druhým kolom zatiaľ veľmi dobrá. 54 sekundy náskoku na Worleyovú a sekundy a 7 na tretiu Holtmanovú. Na spomalenom závere ste mohli vidieť, že dokonca skočila a práve tam, kde skočila, to je štart zajtrajšieho slalomu. A už je tu štartové číslo 4. Novozélanďanka Alice Robinsonová, ktorá začala sezónu fantastickým víťazstvom v Seldene. Na jednu z najťažších obrakových tratí sa súťažne pritom pustila prvýkrát v kariére a dokázala vyhrať. Nikto vtedy netušil, že pretekala so zraneným kolenom, čo len dokazuje, akým ohromným potenciálom disponuje táto Novozélanďanka. A dnes podmienky sú úplne ideálne, také, aké má ona rada. Je to pretekárka, ktorá naozaj miluje jazdiť na ľade a môžeme vidieť, že je to úplne ideálne pre jej agresívnu jazdu. Ten náskok je už naozaj... Ale uvidíme, ako zvládne práve záverečnú technickú pasáž, ktorej sa dá, čo ste mohli a práve ju nezvládla. Áno, v tej extrémnej rýchlosti bolo jasné, že tam budú problémy. Ešte stále má 55 sekundy dobrú, ale tá chyba sa prejaví na ďalších bránkach, alebo prejavila na ďalších bránkach. No ale aj tak to bolo naozaj mimoriadne dynamické a agresívne predstavenie od Robinsonovej. 70 sekundy napriek tej chybe. V jej prospech Robinsonová je dnes najväčšou favoritkou, zdá sa. Áno, tá chyba bola naozaj veľmi veľká, ste mohli vidieť. Teraz tu vidíme v spomalenom zábere, zišla veľmi ďaleko pod bránu. Napriek tomu, ten náskok je naozaj veľmi vysoký, veľmi veľký, 70 sekundy pred Federikou Brignoneovou, líderkou tejto sezóny, čo sa týka obrovského slalomu. Áno, teraz je v tej pasáži, kde vidíte, že stojí na vnútornej lyži. A dalo by sa povedať, že naozaj ledva sa zmestila do tej ďalšej modrej, ale o 70 aj tak rýchlejšie v cieli. A to je naozaj veľký náskok. Štartové číslo 5 má ďalšia z veľmi silného talianskeho tímu Marta Basinová, ešte stále iba 23-ročná pretekárka, ktorá sa môže stať iba druhou Taliankou, ktorá v jednej sezóne vyhrá viac ako jeden obrovský slalom pred dovršením 24 narodenín. Jedine Deborah Compagnoniová pred dovršením 24 rokov dokázala vyhrať viac ako jeden obrovský slalom, konkrétne 3 v jednej sezóne. Na Marte môžeme vidieť, že urobila obrovský pokrok, čo sa týka agresivity v jej jazde, pretože doteraz vždy jazdila technicky veľmi pekne, ale pochopila, že keď nedá do toho agresivitu, tak jednoducho nebude môcť konkurovať tým najlepším, pretože keď sa pozrieme na najlepšie pretekárky, je tam vždy obrovské riziko, ale aj veľký kus agresivity, ktorý je veľmi dôležitý. Basinová je zatiaľ tretia v hodnotení obrovského slalomu po 5 pretekoch. Teraz jej patrí druhá priečka, zdoláva svoju krajanku Federiku Brignoneovú o 500 sekundy a na zatiaľ stále vedúcu Robinsonovú má manko 65 sekundy. Basinová zatiaľ v tejto sezóne dvakrát na stupňoch víťazov v obrovskom slalome. Prvá v
Killingtone a druhá v Lienci. A teraz už Peťa. Držíme Štartové palce. číslo 6, áno, Petra Vlhová. Fanúšikov je tu naozaj veľmi veľa, takže Petra tu má domáce prostredie. Máme pocit, že sme na Slovensku vidieť. Áno, jednoznačne domáce prostredie pre Petru Vlhovú, ktorá testovala materiál, nastupuje s takým technickým doplnkom, takzvaným pistonom. A uvidíme, ako sa to prejaví na jej výkone. S týmto pistonom jazdí okrem Petry Vlhovej už iba Tessa Worleyová pravidelne. Petra Vlhová to zatiaľ iba skúša. Zatiaľ stratila 3 desatiny, ale ak prejde záverečný čas výborne, kde Robinsonová chybila, tak ešte Petra môže byť naozaj na tom veľmi dobre. Je to agresívna, dynamická jazda, tak ako sme zvyknutí u Petry Vlhovej. Veľmi aktívne ide do každej bránky. Prešla to lepšie ako Robinson. A má 400 sekundy dobrú a je to útok na priebežne prvú pozíciu. Petra Vlhová má veľkú šancu ísť na prvé miesto, pretože ten kľúčový úsek zvládla vynikajúco a 24 sekundy náskok v prospech Petry Vlhovej pred Alice Robinsonovou, ktorá však naozaj spravila obrovskú chybu a pred druhým kolom to tak bude veľmi zaujímavé a napínavé. Petra Vlhová versus Alice Robinsonová. Takýto súboj sa na dnes črtá pred druhým kolom. Livio Magoni je veľmi náročný tréner. Veľmi náročný, ale myslím si, že bude aspoň spokojný s tou časťou, kde získala, pretože naozaj, ako som sa rozprávala s trénerom, jej povedali, že je to čas, ktorú musí naozaj si ísť pekne zozadu a zbytočne mohli sme vidieť, že to urobila presne tak, ako mala a získala tam ten čas, ktorý Horl síce strácala. Na trati už je s číslom 7 Wendy Holdenerová, ktorá urobila a zdá najväčší progres v obrovskom slalome zo všetkých pretekárok v rámci tejto sezóny. Momentálne patrí 7. miesto v hodnotení technicky najnáročnejšej disciplíny. Dokázala sa poprvýkrát v kariére už dostať aj na stupeň víťazov. Bolo to v Courcheveli, kde bola tretia v poslednom obráku pred Krajinskou gorou. Sestrier takisto atakovala pódium, skončila štvrtá a aj dnes ide vynikajúcu jazdu v prvom kole. Zatiaľ je to porovnateľné s Petrou Vlhovou. Tiež prešla celkom dobre tú bránu, v ktorej Robinson veľmi nestratil. Točí na prvú trojku v priebežnej klasifikácie Wendy Holdenerová a zatiaľ to tretie miesto je so stratou 86 stotín na Petru Vlhovú, ktorá zostáva líderkou. Basinová klesá na 4., Brignoneová momentálne 5., Worleyová 6., Holtmanová zatiaľ uzatvára výsledkovú listinu po odjazdení elitnej sedmičky. Tie najlepšie pretekárky sú už v cieli v prvom kole a vyzerá to tak, že Petra Vlhová by mala zostať na prvom mieste až do konca, pretože tie naozaj najväčšie súperky to už majú za sebou a ak by sa niekto ďalší dostal pred Petru Vlhovú, už by sme to mohli označiť za minimálne prekvapenie, ak nie senzáciu. Ale určite treba ešte počkať na domácu pretekárku. Metu Hrovatovú, ktorá je tu naozaj doma. Býva priamo pod kopcom. Takže je to pretekárka, ktorá túto zjazdovku pozná asi najlepšie zo všetkých. Takže uvidíme, či zvládne tlak domáceho publika, s čím máva túto sezónu problém, keď je pod tlakom a v pozícii vlastne líderky tímu. Takže je to naozaj tiež zaujímavá jazda. 28-ročná Švajčiarka Lara Gutová-Behramiová má tie najlepšie roky v obrovskom slalome, zdá sa za sebou. Bolo obdobie, keď patrila do najúžšej svetovej špičky, veď má v tejto disciplíne na konte 4 víťazstvá a celkovo 12 pódiových umiestnení, ale tie časy sú už asi nenávratne preč. Gutová sa momentálne sústreďuje predovšetkým na rýchlostné disciplíny. Teraz je zatiaľ 7. Zdoláva iba Minu Holtmanovú, ktorá prvé kolo pokazila. Strata sekundy a 56 stotín na Petru Vlhovú pre Švajčiarku, ktorá v sezóne 2015-2016 dokázala získať veľký kryštáľový globus za celkové víťazstvo vo svetovom pohári.
Jasnej Podchopkom spečatila už pred finále Svetového pohára celkové víťazstvo. No a je tu štartové číslo 9, Klára Direzová, 24-ročná Francúzska, ktorá v Sestriere dosiahla životný úspech kariéry, keď poprvý raz dokázala vyhrať preteky Svetového pohára. Bolo to v paralelnom obrovskom slalome. Áno, v disciplíne, ktorá zožala obrovský kus kritiky, či už u žien alebo u mužov. Takže uvidíme, čo s tým Medzinárodná lyžiarska organizácia urobí pre budúci rok. Veľmi pekne, škoda, veľmi pekne prešla práve ten skok, ale potom dve brány pod tým zišla pod bránu, ale zatiaľ veľmi agresívna jazda. Direzová je veľmi dobre pripravená, momentálne naozaj prežíva najlepšie obdobie kariéry, ale opäť problémy. V dôležitej bráne, o ktorej už hovoríme od prvej pretekárky, kde sa naozaj veľa rozhoduje v dnešnom prvom kole. Direzová tam úplne stratila rytmus a rýchlosť a to sa prejaví v cieli. Až 9. miesto, 2 sekundy a 16 stotín straty. Direzová si to pokazila po tej vynikajúcej hornej polovici trate. Tú kľúčovú bránku nezvládla ani zďaleka tak kvalitne a perfektne ako Petra Vlhová. Už sa na to pozrime ešte raz, ako k tomu došlo. No, na vnútornej lyži zostala stáť, ale dva sa potom vidíte. Ale je pravda, že v tej prejazdovej bráne je dosť rozbitá aj, takže pretekárky, ktoré nestoja pevne na spodnej lyži, nemajú šancu sa tam udržať. Štartové číslo 10, to je Katarína Linsbergerová, 22-ročná Rakúšanka, ktorá tu v roku 2018, keď sa naposledy v Krajinskej Gore išiel ženský obrovský slalom Svetového pohára, dokázala so štartovým číslom 44 skončiť 17. Takisto pretekárka, ktorá by mohla prekvapiť, už raz šokovala v tejto sezóne v obrovskom slalome, keď skončila tretia doma v Lienci. Je to špecialistka na slalom, ale aj v obrovskom slalome sa zlepšuje a približuje k svetovej špičke. Je to dvojnásobná juniorská vicemajsterka sveta v tejto disciplíne z rokov 2017 a 2018. Nerobila žiadnu výraznú chybu, ale robí veľmi veľa malých chyb, ktoré ju naozaj stoja zbytočne veľmi veľa času. Prejde dve brány čisto a potom ide priamo na bránu a tým pádom stráca. Linsbergerová je 9. Viac ako dvojsekundová strata na Petru Vlhovú. Zdoláva iba Kláru Direzovú. Takže opäť sa ukazuje, aký je veľký rozdiel medzi elitnou sedmičkou a zvyškom štartového poľa. Aj keď dnes aj v elitnej sedmičke je veľký rozdiel, Petra naozaj zajazdila, len Robinson s ňou drží krok. Ostatné pretekárky už sú dosť ďaleko tiež za ňou. Áno, takmer sekundové straty už od 3. miesta. 86 stotín stráca tretia Wendy Holdenerová. No a teraz sa už venujme štartovému číslu 11 a to má na sebe 27-ročná švédska reprezentantka Sara Hektorová. V roku 2018 tu skončila 7. 7. bola aj na poslednom svetovom šampionáte v Óre. Pretekárka, ktorá už má na konte aj jedno víťazstvo v obrovskom slalome a celkovo 2 pódiové umiestnenia. Chcela by sa vrátiť do tej elitnej spoločnosti najlepšej sedmičky na svete, kde už bola pred 5 sezónami. Zatiaľ patrí 10. miesto v hodnotení obrovského slalomu so ziskom 112 bodov. Najlepšie bola 6. v Courchevelle. Po prejazdovej bráne zostala v záklone a išla ďaleko pod bránu. Tým pádom stratila. Zatiaľ je to 6. pozícia pre Hektorovú so stratou sekundy a 40 stotín. Z elitnej sedmičky zdoláva Worliovu a Holtmanovú, ktoré sú zatiaľ 7., respektíve 9. Holtmanová, 7. Worliová.
Petra Vlhová čaká na to, či zostane v kresle líderky až do konca. Je na to naozaj momentálne vysoká pravdepodobnosť, že sa tak stane. S 12-kou je teraz pripravená Thea Stjernesundová, 23-ročná norská reprezentantka. Zatiaľ až 21. miesto v hodnotení obrovského slalomu po 5 pretekoch. Možno čakala pred sezónou viac. Norská ženská reprezentácia zaznamenáva v poslednom období ohromný progres. No ale Stjernesundová končí veľmi skoro. Je to trošku bolestivé. Ramenom vošla do brány. Si to môžeme všimnúť. Ramenom vošla do brány, ale brána jej buchla potom po chrbte. Takže to ju asi vyzerá, že áno, chytá si chrbát, takže to ju bolí. Prvé vypadnutie teraz zaznamenávame pri štartovom čísle 12. Thea Stjernesundová. Petra Vlhová v tejto sezóne ešte prvé kolo obrovského slalomu nevyhrala. Takže je tu nová situácia. Nová situácia, ale na ktorú je Petra zvyknutá, takže nie je to nič nové pre ňu a vieme, že v druhom kole môžeme očakávať určite si možno aj niečo lepšie ako v tom prvom. Máme sa na čo tešiť. Robinsonová ukázala ohromný potenciál v prvom kole. No a naozaj dvojica Vlhová Robinsonová výrazne odskočila od zvyšku štartového poľa a dnes prvé kolo naznačilo, že práve tieto dve pretekárky budú v Kraňskej Gore najsilnejšie. Štartové číslo 13, 26-ročná Švajčiarka Michelle Gisinová na trati. Veľmi nevyrovnané výkony má v tejto sezóne v obrovskom slalome. Ale skoro v každej disciplíne. Pomaly sa jej podarilo byť do 5. miesta a potom v ďalších pretekoch už si to nedokázala udržať. Ale napríklad aj dnešný obrovský slalom, čo môžeme k nemu povedať, je to taký šprint, pretože má 57 sekúnd, čo je naozaj veľmi málo obrovských slalomoch, ktoré sa idú pod minútu. Väčšinou len keď sa ide z nižšia a nie z riadneho štartu. Je to trať, na ktorej jazdia takisto muži, ale muži štartujú o pár brán vyššie. Nad štartom ženského obrovského slalomu je veľmi strmá časť, ktorú ženy nejdú a vlastne toto je náhradný štart pre mužov, keď je zlé počasie. Gisinová zatiaľ 6. Toto je jeden z tých lepších obrovských slalomov, ktoré v tejto sezóne odjazdila. Zatiaľ ani raz v obrovskom slalome na stupňoch víťazov nebola, ale v tejto sezóne už bola veľmi blízko v Killingtone, kde obsadila 4. miesto. Ale o tej nevyrovnanosti sme hovorili. Po 4. mieste v Killingtone bola 29. v Courcheveli a 21. v Lienci. Takže dnes je to opäť smerom nahor, čo sa týka výkonu. Zdoláva Hektorovú, Worliovú, Gutovú, Holtmanovú aj Linsbergerovú. Štartové číslo 14, 25-ročná Norka Maria Tereze Tvíbergová, ktorá ukázala veľký potenciál v Selbene, kde mala najlepšie druhé kolo a napokon sa dokázala vyšplhať až na konečnú 13. priečku. Pritom po prvom kole jej patrilo až 26. miesto. Ale vďaka najrýchlejšiemu druhému kolu sa zlepšila o 13 miest. Druhé vypadnutie a opäť je to Norka. Po Stjernesundovej teda končí už v prvom kole aj Maria Tvíbergová. No a teraz je tu
Zvýšená pozornosť u slovinských fanúšikov, pretože sa blíži štart najväčšieho slovinského žolíka. Metta Hrovatová, ešte stále iba 21-ročná pretekárka, bude teraz nasledovať, uzavrie prvú 15-ku štartového poľa. Metta Hrovatová už dokázala skončiť, a dokonca ešte v tínedžerskom veku na pódiu. Bolo to pred 2 sezónami, v roku 2018 v Lenzerheide, keď skončila 3. Odvtedy však ďalšie pódium v obrovskom slalome nezaznamenala. V lani ešte štartovala posledný krát v kariére na juniorskom svetovom šampionáte a s juniorským lyžovaním sa rozlúčila ziskom zlatej medaily v slalome. Metta Hrovatová, keď tu naposledy štartovala v roku 2018, tak obsadila 13. miesto. V tejto sezóne zatiaľ 11. miesto so ziskom 108 bodov po 5 odjazdených obrovských slalomoch. Najlepšie bola na 6. mieste práve v tom poslednom obráku pred Krajinskou gorou v Sestriere. Tam jej patrilo 6. miesto, takže forma jej ide evidentne nahor. No tiež je to pretekárka, ktorá na pretekoch robí veľa chýb. Lepšia v tréningu ako v pretekoch? Áno, to je ďalšia jej veľmi negatívna vlastnosť. Ale potenciál je určite u tejto pretekárky značný. A ešte tie najlepšie roky ju iba čakajú. Áno, a môžeme vidieť, že útočí určite na najlepšie. Áno, na prvú trojku zatiaľ podľa medzičasov by to mohlo Mette Hrovatovej výjsť. A je to v tejto chvíli práve to spomínané 3. miesto so stratou 77 stotín. Odsúva Wendy Holdenerovú na 4. priečku, takže Metta Hrovatová potešila domácich fanúšikov celkom určite. Výborné prvé kolo. Najlepšie v tejto sezóne celkom určite. Áno, a na jej kopci. O to je to cenejšie. Áno, pred domácimi fanúšikmi. V tejto sezóne prvýkrát bodovala v Killingtone na 10. mieste, 14. bola v Courcheveli, 11. v Lienci a 6. to som už spomínal v Sestriere, v tom poslednom obráku pred Krajinskou gorou. Dnes by to mohlo byť opäť ďalšie vylepšenie top umiestnenia v rámci sezóny. Toto je s veľkou pravdepodobnosťou víťazka prvého kola Petra Vlhová, ktorá má náskok 24 sekundy pred Robinsonovou, 3. Hrovatová stráca 77 stotín. Pozeráme sa na fragmenty z jazdy s najväčšou pravdepodobnosťou víťazky prvého kola Petry Vlhovej, ktorá zvládla prvé kolo v čase 57,46 sekundy, čo je o 24 stotín lepší čas, ako dosiahla Alice Robinsonová. Domáca nádej Metta Hrovatová, 3. so stratou 77 stotín, 4. Holdenerová, 5. Basinová, 6. Brignoneová. 7. miesto patrí Michelle Gisinovej, 8. je Sara Hektorová, 9. Tessa Vorliová a prvú desiatku zatiaľ uzatvára Švajčiarka Lara Gutová-Behramiová. Kto nás čaká ďalej? Štartové číslo 16, Eva Mária Bremová, 31-ročná rakúska veteránka, ktorá dokázala už v obrovskom slalome vo svetovom pohári 3-krát vyhrať a celkovo 11-krát stála na stupňoch víťazov, ale posledné víťazstvo dosiahla v roku 2016 v marci na Slovensku v Jasnej. No a Eva Mária Bremová je zároveň poslednou Rakúšankou, ktorá dokázala vyhrať obrovský slalom svetového pohára. Neuveriteľne čierna rakúska séria v tejto disciplíne, ktorej Rakúšanky dokázali už vo svetovom pohári celkovo vyhrať 93 obrovských slalomov, ale momentálne ťahajú šnúru 31 pretekov bez víťazstva. Áno, tá strata už je veľmi veľká. Nemôžeme povedať, že je to spôsobené chybami. Je to jednoducho jej jazda a to, na čo asi momentálne má. A tu sme mohli vidieť, že to už vôbec nevyšlo. Práve prejazdová spomínaná brána. Tam je rozbitý rytmus, strata tempa. A to zrejme ani na druhé kole nebude stačiť. Strata je 3-sekundová. Je to naozaj ťažké predpokladať, ale vôbec Bremová v tejto chvíli nemá istotu, že ju dnes ešte uvidíme.
3 sekundy na takto pomerne krátkom kole, to je veľká strata. Áno, a trať je výborná. Trať je naozaj výborná, takže pretekárky dnes aj s vyšším štartovým číslom majú určite veľkú šancu. Je veľká pravdepodobnosť, že Bremovú dnes už teda neuvidíme. Štartové číslo 17, Tina Robníková, 28-ročná ďalšia domáca pretekárka. V roku 2018 tu dokázala skončiť na výbornom 7. mieste v tejto sezóne, ale ešte v prvej desiatke nebola ani raz. Top výsledkom Robníkovej je 11. priečka zo Seldenu z tej úvodnej ľadovcovej, tradičnej ľadovcovej uvertúry. Dnes by mohla atakovať najlepší výsledok tejto sezóny. Dá sa, že domáce pretekárky sú veľmi namotivované a dobre pripravené. 7. pozícia Robníkovej v tejto chvíli so stratou 95 sekundy. To je šanca na to, že by v prvej desiatke aj mala zostať po skončení prvého kola. Takže naozaj to dnes pre slovinské reprezentantky vyzerá veľmi nádejne. 3. miesto Meta Hrovatová, 7. priečka patrí Tine Robníkovej. No, ale je to ešte druhé kolo. Je to druhé kolo. Takže ešte samozrejme nič nie je rozhodnuté a budú sa musieť poponáhľať, pretože môžeme povedať, že od tretej pretekárky tie rozostupy sú naozaj medzi nimi minimálne, ide o stotiny. Takže môže sa stať ešte naozaj toho veľmi veľa. Štartové číslo 18 na trati, to je 23-ročná Rakúšanka Katarína Trupeová, ktorá odštartovala výborne. Ona má zatiaľ nakročené k najlepšiemu výsledku v tejto sezóne. Zatiaľ ešte v prvej desiatke nebola ani raz. Patrí jej celkovo 22. miesto po 5 obrákoch sezóny. Najlepšie bola na 18. mieste, a to hneď dvakrát v Killingtone a v Courchevelle obsadila takúto pozíciu. Dnes by to mohlo byť lepšie. Trupeová má ešte o čosi väčšie šance zajtra v slalome. To je jednoznačne najsilnejšia disciplína. Teraz je ale takisto na výbornom 9. mieste zatiaľ v priebežnom hodnotení prvého kola. Dokázala zdolať napríklad Saru Hektorovú alebo Tessu Worleyovú. To sú naozaj veľmi cenné skalpy. Štartové číslo 19 má 24-ročná francúzska reprezentujúca Švédsko Estelle Alfandová. Aj ona je schopná prekvapiť a keď jej všetko sadne ako má, tak môže byť veľmi vysoko v hodnotení dnešného obrovského slalomu. Navyše sa jej tu v roku 2018 mimoriadne darilo, keď s vysokým štartovým číslom dokázala skončiť na 10. mieste a mala najlepšie druhé kolo, ale teraz sa to opakovať nebude, pretože už po prvom kole Estelle Alfandová končí. A pokračuje v sérii svojich nevyrovnaných výkonoch túto sezónu. Takže... Zatiaľ iba 3-krát dokázala bodovať. Ale keď bodovala, tak to bolo vždy na veľmi kvalitných pozíciách. 12., 11. a 14. miesto. To sú jej 3 bodované výsledky, ktoré jej stačia na celkovo 19. miesto. So ziskom 64 bodov. Dnes ale ďalšie body nepridá. Už tretíkrát teda nebude bodovať v polovici obrovských slalomov. Teda medzi bodovanou 30-kou figurovať nebude. Z tých 6, ktoré po dnešku budú odjazdené. 20 má Kristín Lizdálová, norská reprezentantka, veľmi mladá, iba 23-ročná. Zatiaľ sa jej ale vôbec nedarí v tejto sezóne. Iba 2-krát dokázala bodovať, 27. respektíve 19. miesto Killingtone a Courchevelle.
dosiahla tieto výsledky. Určite čakala viac pred sezónou. To je 49. štart v pretekoch Svetového pohára celkovo, takže ešte tých skúseností veľa nemá. Lízdalová útočí na prvú desiatku a darí sa jej to. 9. pozícia v tejto chvíli pre Nórku so stratou sekundy a 23 stotín. To je výborný výsledok. Takto vysoko ešte Lízdalova v tejto sezóne po prvom kole nebola. Asi veľká spokojnosť bude prevládať u Lízdalovej pred druhým kolom. Veľmi dobrá pozícia. Z 21-kou je pripravená 26-ročná švajčiarska reprezentantka Andrea Ellenbergerová, ktorá sa v minulej sezóne dokázala prepracovať do švajčiarskeho Ačka. Dostala sa aj do nominácie na majstrovstvá sveta v Óre a dôveru švajčiarskych trénerov rozhodne nesklamala, keďže v Óre na svetovom šampionáte obsadila 10. miesto, čo bol naozaj skvelý výsledok. A toto nebolo veľmi šťastné, pretože prišla priamo na bránu práve na tom skoku a mohli ste vidieť, že točila už pri bráne a tým pádom zišla veľmi ďaleko pod. Pre pretekárky, ktoré už idú teraz, je každý bod veľmi dôležitý, pretože sa blížia ku hranici 30-ky a každá pretekárka sa snaží získať každý jeden bod, aby sa nedostali mimo 30-ku bodovanú, pretože potom už pretekárky idú podľa bodov FIS a môže sa stať, že sa ocitnú zrazu so štartovým číslom 40, 50 podľa toho, aké majú FISové body. Takže diváci, ktorí sledujú pravidelne lyžovanie, vedia, že v lyžovaní je naozaj veľmi dôležité štartové číslo. Keď sú podmienky také, ako sú dnes, každá pretekárka má naozaj šancu, ale nie vždy majú tak výborne pripravenú trať, keďže nie vždy je také počasie. Takže naozaj štartové číslo v lyžovaní niekedy je veľmi dôležité. Dnes je to v Kraňskej gore z hľadiska poveternostných podmienok ideálne. Bude to chcieť využiť aj s číslom 22 Franciska Gričová. Patrí medzi veľké talenty rakúskeho zjazdového lyžovania. V tejto sezóne už dokázala skončiť v prvej desiatke v Killingtone, keď obsadila 7. miesto. Zatiaľ 13. pozícia, to určite v tejto chvíli je jasné, že bude stačiť na druhé kolo pre Francisku Gričovú. Sezónu začala s číslami nad 30. Postupne sa prepracovala do prvej 30-ky. Na tomto poradí sa už veľa meniť nebude. Petra Vlhová bude určite víťazkou prvého kola o 24 sekundy pred Novozelanďankou Robinsonovou. Opäť sledujeme fragmenty z jazdy víťazky prvého kola Petry Vlhovej, ktorá nás, a nielen nás, ale všetkých fanúšikov na Slovensku opäť výrazne potešila svojím perfektným výkonom.
Má najlepšiu východiskovú pozíciu pred druhým kolom a náskok 24 sekundy pred Alice Robinsonovou. Tieto dve pretekárky sa dosť výrazne odčlenili od zvyšku štartovej listiny, pretože tretia domáca Slovinka Meta Hrovatová stráca 77 sekundy. Potom je to už naozaj veľmi tesné za Slovinkou. Štvrtá Holdenerová má odstup 86 stotín, Basinová stráca 89 stotín a líderka klasifikácie obrovského slalomu po 5 pretekoch Federica Brignonejová je zatiaľ 6. s takmer sekundovou stratou. Presne 94 sekundy je odstup medzi Brignonejovou a Vlhovou, dvoch spoluvíťaziek z posledného obráku pred Kraňskou gorou zo Sestrier. No a už sa venujme pokračovaniu pretekov v prvom kole. Štartové číslo 23 na trati a to je 26-ročná Britka Alex Tiliová. Veľmi stabilné výsledky má v tejto sezóne, pravidelne boduje. Postupne 27., 17., 24. a 28. miesto bodovú sériu prerušila až v Sestrier, kde prvýkrát v sezóne nebodovala. Veľmi agresívna pretekárka, ale veľakrát tá agresivita nie je využitá tým správnym smerom, že vo veľa bránach viac brzdí, ako by jej pomáhala. Si môžete všimnúť, že vždy spraví taký prudký pohyb priamo pri bráne a tá jazda nie je potom taká plynulá. Teraz tam bolo viacero chýb, ktoré jej narušili rytmus a prejaví sa to aj na jej výslednej strate. Tá je takmer dvojsekundová. Zatiaľ to stačí na 16. miesto a zrejme by jej to malo stačiť aj na postup do druhého kola. Toto možno bude tá hraničná situácia, alebo ten hraničný odstup potrebný na postup medzi 30 najlepších odhadom, ale či to naozaj tak bude, to sa ukáže až v ďalšom priebehu prvého kola. V každom prípade Tiliová určite šancu má, že ju ešte dnes uvidíme. S 24-kou Nina Haverová-Lesetová, ktorá začala sezónu v obrovskom slalome veľmi nevydarene. Prvýkrát bodovala až v Sestrier. A chcela ho práve už po Courchevel ukončiť, ale stále si drží štartové číslo v najlepšej 30-ke a to ju aj motivuje k tomu, aby pokračovala v obrovskom slalome. A opäť môžeme vidieť, že tie medzičasy nie sú najhoršie. A takisto si vyskúša, či už sneh, alebo si aj prejde kopec pred zajtrajším slalomom, čo je jej samozrejme silnejšia disciplína ako obrovský slalom. Slalome rozhodne patrí do širšieho kruhu favoritiek. V obrovskom slalome to už neplatí, aj keď v minulosti bola aj v obrovskom slalome v jednej sezóne v elitnej sedmičke. Dvakrát dokázala skončiť v obráku na stupňoch víťazov vo svetovom pohári. Teraz je 10. Takže to je jej najlepšie prvé kolo v tejto sezóne, úplne suverénne. Takto vysoko ešte nebola. Sestrier tie prvé body získala v tejto sezóne v obráku za 21. miesto. Ano, môžeme vidieť, že je spokojná. V úplne inom rozpoložení ako v Courcheveli. Áno. Čo je samozrejme pochopiteľné. S 25-kou je na trati 28-ročná Norka Kristina Rysová-Johannesenová. Práve v Sestrier zaujala 12. miestom v tom poslednom obráku pred Kraňskou gorou. Bola tam vôbec najlepšou Norkou dokonca. A vďaka tomu výsledku sa aj posunula v tom štartovacom poradí. Ešte v Sestrier absolvovala obrovský slalom so 41-kou. Dnes už je teda v 30-ke. Takže vidíte, čo urobí jeden takýto kvalitný výsledok, akým bolo to 12. miesto v Sestrier. A to už sú veľké chyby. Môžeme vidieť, že stratila úplne rýchlosť a rytmus. A bude mať problémy, aby sa dostala do druhého kola. V tejto chvíli je to 21. miesto a bude čakať. Vôbec v tejto chvíli istotu nemá. Vzhľadom na dobré podmienky, ktoré sú v Kraňskej gore, naozaj môžeme očakávať
viacero dobrých výsledkov s vysokými štartovými číslami. A je to samozrejme tiež veľmi dobrá správa pre druhé kolo, kde Petra pôjde s 30-kou. Takže naozaj tú trať bude mať výbornú a bude môcť podať 100% výkon. S 26-kou je na trati ďalšia slovinská reprezentantka, ďalšia domáca nádej, Anna Buciková. V tejto sezóne sa zlepšila výrazne v obrovských slalomoch. V minulosti platila za vyložené slalomovú špecialistku, ale v tejto sezóne dosť pravidelne boduje aj v obrovských slalomoch. Aj keď zatiaľ je to na tých nižších pozíciách. Najvyššie bola 20. v Sestriere. Ale z 5 obrákov 4-krát bodovala. 28., 23., opäť 23., 26. a 20. miesto. To sú jej výsledky z prvej 30-ky v tomto ročníku Svetového pohára. Jedna z najvyšších pretekárok v štartovom poli. Sedemnáste miesto, to určite na druhé kolo stačiť bude. Strata pod 2 sekundy, to je, myslím si, garancia postupu. Áno, už jen určite. U mužov je situácia diametrálne odlišná. Tam to naozaj niekedy je veľmi nevyspytateľné a stáva sa, že aj pretekári z elitnej sedmičky nepostúpia do druhého kola. Áno, tam keď pretekár sa snaží ísť na istotu, tak jednoducho nemá absolútne žiadnu šancu. Tým, že tá konkurencia je tak vyrovnaná. Na trati je druhá najmladšia pretekárka z prvej 30-ky štartovej listiny. Kaja Norbiová, iba 20-ročná. Jedine Alice Robinsonová je mladšia. Opla. Tak toto bola veľká chyba v prehliadke trati. Mohli ste vidieť, že išla priamo na, nazvem to, štart slalomu, keďže práve tu bude štart zajtrajšieho slalomu. Išla priamo na bránu a nemala šancu už sa zmestiť do tej ďalšej. Jednoducho pred hranou, na ktorej bola červená brána, musia už mať pretekárky otočené lyže v smere skoku alebo v smere jazdy. Pretože keď idú priamo, jednoducho nemajú šancu vo vzduchu, už nič neurobia a mohli ste vidieť, že dopadla až skoro pri bráne. To je to určite pre Norbiovu veľmi nepríjemné vypadnutie kvôli takejto chybe, ale má ešte všetko pred sebou, takisto ešte iba zbiera skúsenosti, pretože tých štartov vo Svetovom pohári má naozaj minimum pri jej veku. Má za sebou aj výbornú juniorskú kariéru. Na poslednom juniorskom svetovom šampionáte v talianskom stredisku Val di Fassa získala 2 medaily, 1 striebro a 1 bronz za alpskú kombináciu a práve v obrovskom slalome získala tú bronzovú medailu. No a teraz už ale je na trati ďalšia z talentovaných pretekárok, ktorým by mala patriť budúcnosť. 22-ročná Nina O'Brienová pri neúčasti Mikály Šifrinovej. Určite pretekárka, ktorá je z týmu Spojených štátov amerických dnes najzaujímavejšia. Zatiaľ 3-krát dokázala bodovať. Najlepšie bola 21. hneď v tom prvom obráku sezóny v rakúskom Soldene. Teraz je to zatiaľ 21. miesto. Strata 2,13 sekundy. Bolo tam viacero chýb. Toto bola jedna z nich. Tie kľúčové pasáže jej narobili značné problémy. 29 má nemecká reprezentantka, 28-ročná Lena Dýrová, ktorá zatiaľ bodovala iba raz v obrovskom slalome v tejto sezóne. Bolo to hneď v tých úvodných pretekoch
na ľadovci Rattenbach v Seldene. Tam bola 18. Ale ďalšie body potom už nepridala na svoje konto. To jej patrí až 36. miesto. A je to jediná nemecká pretekárka dnes na štarte, keďže Vicky Rebensburg sa zranila v Garmiši. Takže naozaj nemecký tým tiež nemá veľmi veľa pretekárok. Hlavne možno sme pomohli povedať, že v obrovskom slalome alebo zajtra v slalome ich určite bude viac na štarte. A pre Rebensburgovú to bolo to zranenie v Garmisch-Partenkirchene na domácom svahu o to nepríjemnejšie, že sa tak stalo po jej víťazstve, keď vyzeralo to naozaj tak, že sa dostáva do optimálnej formy a práve vtedy sa jej sezóna ukončila predčasne. Lena Dýrová zatiaľ 17. Spokojnosť je celkom pochopiteľná, pretože to bude jednoznačne postup do druhého kola. Iba druhýkrát sa jej to v tejto sezóne podarí. No a práve Lena Dýrová bola poslednou pretekárkou, ktorú sme vám v prvom kole ponúkli. Zatiaľ je to od komentátorského mikrofónu všetko a pred druhým kolom sa opäť prihlásime.